Nachádzame sa v novej farme Agrodam, farme dojníc. Predtým ale ako sme sa dostali do týchto nových priestorov, bola otázka a cieľ pred nami pokračovať ďalej s chovom zvierat, s chovou dojníc a s výrobou mlieka, alebo túto výrobu zrušiť. Pretože od roku 2005, odkedy chovám dobytok, sme hospodárili v nevyhovujúcich, starých, zlých priestoroch s vysokým podielom ručnej práce, bez dojárne, s nevyriešeným likvidovaním koncovky. A ten stav bol neúnosný a museli sme teda riešiť, hľadať otázku, že ako ďalej. Teda výsledkom bolo rozhodnutie vybudovať novú farmu za pomoci prostriedkov z európskych fondov. Súčasťou projektu je aj táto hospodárska budova, ktorej teda prízemie tvorí zázemie k farme, kde sa nachádzajú sklady mlieka, chladenie, strojovňa, potom priestory pre zootechnikov, pre personál. To bolo súčasťou tiež podporovanej časti realizácie farmy a poschodie tvoria administratívne, ekonomické priestory, ktoré sme si už dobudovali potom z vlastných prostriedkov. 30% investícií, ktoré boli do rastlinnej výroby a iných tých našich činností, tvorili prostriedky na nákup 3 kusov traktorov, techniky na výrobu krmovín, kosačky, obracače, zhrňovače, potom jednu modernú veľkú cisternu na zapravovanie močovky do pôdy, takisto rozmetanie maštálneho hnoja, stroje na prípravu pôdy. To znamená, že všetko stroje, a ďalšie stroje, ktoré sme potrebovali na chod farmy, ako nakladač, stroj na nastielanie slamy do ležiskových boxov. Súčasťou projektu bola ešte aj investícia do skladu zemiakov, kde sme teda montovali alebo mali podporovanú vzduchotechniku na zlepšenie klimatizácie a teda skladového režimu a takisto aj sklady na pohonné hmoty. Takéto projekty, aké realizoval inžinier Leitman na svojej privátnej farme, sú významným faktorom podpory pre lepšiu konkurencieschopnosť ďalších slovenských farmárov a podnikateľov v oblasti pôdohospodárstva. Sú významné pri investíciách do moderných technológií, ustanenia, produkcie mlieka, aj iných komodít, takisto spracovania komodít a vytvárajú podmienky na to, aby slovenskí farmári boli konkurencieschopní na spoločnom európskom trhu. Lebo vidíme, že dochádza k veľkému tlaku, či už teda dovozu hotových produktov, alebo veľkému tlaku obchodných sietí, ktoré nutia hľadať našich farmárov vnútorné rezervy v ekonomike podnikov. A jedna z ciest je, ako v tomto konkurenčnom tlaku obstáť, využiť podporu zo štrukturálnych fondov vo všetkých oblastiach pôdohospodárstva. 2 roky prevádzky farmy sa nám teda začína aj ekonomicky zhodnocovať a hlavne teda v zásluhu na tom má výrazná produkcia, zvýšenie produkcie mlieka na dojnicu, výrazné zlepšenie kvality mlieka, predaj kvality a predaj mlieka v kvalite, to znamená za lepšie cenové podmienky. Výrazne sme zlepšili životné podmienky ustajnených kráv a takisto aj pracovné podmienky zamestnancov a technikov, ktorí sa teda o výrobu mlieka, o chov dojníc starajú. Nemerateľným, ale veľmi dôležitým ukazovateľom je aj ochrana životného prostredia a dodržiavanie teda podmienok pri aplikácii a likvidácii a uskladnení maštálneho hnoja a organických odpadov ako takých. Takže to všetko začína sa nám zhodnocovať priaznivo a myslíme si a vieme, že ešte máme rezervy aj na zlepšenie tej ekonomiky do ďalších rokov.
Treba povedať takisto, že okrem zlepšenia výrobných parametrov a produkčných podmienok vo výrobe mlieka a rastlinnej výrobe, takisto daný projekt spolufinancovaný zo štrukturálnych fondov Európskej únie má vplyv napríklad na zvýšenie zamestnanosti tým, že pán Leitman časť svojich produktov, ako je mlieko a zemiaky, predáva vo vlastnom farmárskom obchode, kde vytvoril pracovné miesta na túto činnosť. A takisto má tento projekt aj vplyv na okolie ako také, hodne navštevovaný školami a študentami, ktorí môžu vidieť pozitívny príklad kvalitnej farmárskej praxe a nepriamo takisto teda bude záujem o mladých ľudí o prácu v poľnohospodárstve. Takisto pomáha tento projekt pánovi Leitmanovi vyjednať lepšie pozície vo vzťahu k dodávateľom, ktorí tým, že projekt je pomerne známy, ho hodne navštevujú a má lepšiu pozíciu pri vydávaní vstupov do výroby.